Tinka, byt alebo dom? Apartmán. Prečo? Lebo takto je zapísané, že je to apartmán. Ale je to byt. Mesto alebo vidiek? Vidiek. Prečo? Lebo je tam väčší pokoj. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? To prvé. Baňa alebo sprcha? Vaňa. Závesy alebo žalúzie? Závesy. Koberec alebo parkety? Koberec. Prečo? Lebo je mi potom teplejšie na nohy. V koľkatých rokoch ste sa osamostatnili? 18. A bolo to pre vás náročné tie začiatky? Ja som nevedela, čo robím, takže určite to bolo náročné, keď sa na to pozriem teraz, ale vtedy som si tak iba plávala životom, takže... Aký máte rada dizajn vo vašej domácnosti? Čisté línie, jednoduché, nepreplácané, teplé farby, drevo, kameň a tak. Ak by ste si mohli vybrať nejakú jednu krajinu, v ktorej by ste žili, mimo Slovenska, aká by to bola? Neviem, mne je tu dobré. Zostali by ste na Slovensku? Hej.